Prosím pána prezidenta o pásmo. Dobrý deň, milé dámy, vážení páni. Chcel by som vás aj vám veľmi privítať na dnešnej konferencii a úvodom som vám chcel povedať pár slov. Vážení športoví priatelia, v prvom rade v mojom mene a v mene Slovenskej biatlonovej asociácie by som vám všetkých chcel úprimne poďakovať všetkým tým, ktorí prispeli k chodu Slovenskej biatlonovej asociácie v ukončenej sezóne 2015-2016. Za prvé funkcionárom, ktorí obetovali veľa do svojho voľného času pre šport v rámci SLA, za druhé športovcom, ktorí pozitívne Slovenskú žiarskú asociáciu a Slovensko reprezentovali doma aj vo svete, sponzorom, ktorý pomoc, či už materiálna alebo finančná, pomohla našim športovcom, partnerom a dobrovoľníkom, ktorí nám pomáhali pri organizovaní svetového pohára v Jasnej, ministerstvu školstva, bez ktorého pomoci by sme nemohli vytvárať podmienky pre našich športovcov, fanúšikom v neposlednej rade, bez ktorých by nemalo zmysel robiť tento nádherný šport. Do novej sezóny 2016-2017 prajem všetkým našim športovcom najmä veľa pevného zdravia, pretože bez neho sa veľmi ťažko dosahujú stanovené ciele a veľa šťastia, pretože šport je veľmi vytkavé a nesmierne potrebné. Taktiež aj všetkým vám ostatným prajem v rodinnom živote zdravie, šťastie, lásku, pokoj a duši, aby nám žiarsky šport prinášal iba pekné chvíle strávené pri ňom. Vážení delegáti, dovolte, aby som sa vám na úvod konferencie Slovenskej žiarskej asociácie prihovoril o práve ukončenej a značne náročnej sezóne. Ako isto viete, v tejto sezóne dosiahli naši športovci vynikajúce výsledky nielen v domácich súťažiach, ale aj na medzinárodnej úrovni, aj keď to stálo veľa psychických, ako aj fyzických síl. Sme radi, že máme takýchto špičkových pretekárov. Avšak do budúcna je potrebné sa zamyslieť, či máme vytvorený potenciál a systém športovej prípravy na to, aby sme vychovali aj v budúcnosti takýchto vynikajúcich žiarov. Našimi krokmi sa snažíme urobiť všetko preto, aby sme vytvorili čo najlepšie, najtransparentnejšie podmienky a symbiózu pre mladých žiarov a aj pre reprezentantov Slovenskej žiarskej asociácie a Slovenskej republiky. Poďme sa pozrieť na športovú činnosť. Ako prezident som sa súkromne zúčastnil viacerých žiarských podujatí organizovaných na území Slovenskej republiky, ale aj na medzinárodnom pôde. Musím konštatovať dve skutočnosti. Za prvé, vynikajúce výsledky našich reprezentantov, ako je Veronika Vela-Zuzulová, Zuzana Stromková, Peťa Bohová, Adam Žampa, Alena Procházková, Matej Fala, Barbara Miková a ďalší. Na druhej strane je potrebné si uvedomiť, že na jednotlivých úsekoch postupne strácame nástupcov za týchto reprezentantov. A to dnes nie je vytvorené ani systém práce v rámci SLA, ktorý by vytváral predpoklady, aby sme v budúcnosti mali náhradu za týchto špičkových pretekárov. Osobne mi chýba motivačný systém pre športovcov a realizačné týmy od mládeže až po reprezentáciu, ako aj v oblasti financovania, tak aj v oblasti oceňovania. Veď práve vo veku medzi 14 a 18 rokom máme najväčší výtok pretekárov, ktorí ukončia aktívnu športovú činnosť. V príprave mládeže na podpore klubov je slabá podpora do strany SLA, čo sa ozrkadluje na počte a kvalite práce s mladými športovými talentmi a tu vidím množstvo práce v budúcnosti. Je to poznatok z mojich diskusí s trénermi, ktorí pracujú v kluboch v rámci asociácie. Samozrejme, že všetko je to aj otázka množstva finančných prostriedkov, ktoré má Slovenská žiarská asociácia k dispozícii, ale práve preto je potrebné sa zamyslieť, ako ich čo najefektívnejšie použiť práve pre našich športovcov. Aké boli procesy zmien Slovenskej žiarskej asociácie? A samozrejme aj prebiehajú. Pri nástupe do funkcie som sa oboznámil s procesmi fungovania Slovenskej žiarskej asociácie a po analýze daného stavu nastali procesy zmien v rámci SLA hlavne v dvoch oblastiach. Za prvé, z pohľadu transparentnosti financovania jednotlivých úsekov. Za druhé, z pohľadu presunu kompetencií z vedenia SLA na vedenie jednotlivých úsekov.
priebehu roku 2015 bolo potrebné sa v prvom rade vysporiadať so záväzkami z činnosti SOHA v minulých obdobiach a doplatiť pohľadávky z organizácie športových podujatí, hlavne zorganizované majstrovstiev sveta juniorov jasnej, voči zmluvným partnerom a následne aj s kontrolami na daňovom úrade, sociálnej poisťovne a kontroly ministerstva školstva, vedy a výskumu a športu. Od 1.1.2015 nastali zmeny na poste účtovníka Slovenskej lyžiarskej asociácie, ako aj auditora. Z dôvodu skvalitnenia práce v tomto odvetví. Po ukončení tohto procesu sa riešila otázka nespokojnosti členskej základne úseku alpských disciplín s vedením úseku a na mimoriadnej členskej schôzi bolo zvolené nové vedenie úseku alpských disciplín. Z dôvodu transparentnosti a kontroly čerpania finančných prostriedkov bol postupne každému úseku otvorený transparentný účet, na ktorým boli presunuté finančné prostriedky podľa schváleného účast prostriedkov kapitoly FIS, ktoré Slovenská lyžiarska asociácia obdržala za účasť pretekárov na majstrovstvách sveta a vedenie jednotlivých úsekov dostalo právomoci disponovať s týmto účtom podľa plánu, ktorý si úsek schválil. Takže na vedenie jednotlivých úsekov boli presunuté právomoci, riadiť úsek, ako aj po odbornej stránke, tak aj po finančnej, pričom zodpovednosť za čerpanie finančných prostriedkov voči členskej základe úseku je už dnes na vedení jednotlivých. Zavedol sa systém kontroly čerpania štátnych prostriedkov jednotlivými úsekmi z dôvodu prehľadnosti a informovanosti čerpania týchto prostriedkov v priebehu roka. Na športových podujatiach a v médiách sa naštartoval proces propagácie SOHA ako celku a propagácia značky SOHA pre športovú verejnosť, členov SOHA a partnerov. V minulosti v oblasti centrálneho marketingu SOHA nevyvíjala aktivitu, v roku 2015 boli postupne naštartované nové procesy a prebiehali rokovania s viacerými potenciálnymi partnermi. Avšak negatívny imidž voči športovej verejnosti prostredníctvom médií, ktorý bol vytvorený hlavne spormi medzi členmi na úseku alpských disciplín, označil aj výsledky týchto rokovaní. Tu je potrebné poznamenať, že sa nevyužil potenciál dosiahnutý výsledkov na propagáciu Slovenskej lyžiarskej asociácie. Čo sa týka funkcionárov, predsedníctvo zabezpečovalo chod Slovenskej lyžiarskej asociácie. Bohužiaľ, musím konštatovať, že zasadnutia predsedníctva prebiehali vnútri nejednoty, nepriateľstva a zákernosti v štýle člen iného úseku je môj nepriateľ. V predsedníctve Slovenskej lyžiarskej asociácie sa začala presadzovať negatívna, konfrontačná a nič neriešiaca komunikácia a až na pár výnimiek neprebiehala konštruktívna diskusia a spolupráca, hlavne v oblasti športu. Predovšetkým sa na zasadnutiach predsedníctva riešili spory úseku alpských disciplín a spory vo vnútri členskej základne UAD, ktoré vedenie UAD nedokázalo efektívne riešiť sám. Zo strany členov vedenia UAD voči ostatným členom predsedníctva SOHA prebiehala komunikácia bez slušnosti, rešpektu a zároveň úcty. Aj napriek rozdielnym názorom. Táto komunikácia vyvolala nevôľu a odpor ostatných členov predsedníctva voči spoločnej práci je nutno predsedníctva. Ten, kto pozorne sleduje dianie SOHA, vidí, že určité zmeny už nastali. A týmto by sme chceli dať nový pozitívny impuls všetkým, ktorí sú zainteresovaní do dianie SOHA. Musím podotknúť, že tieto zmeny by bez podpory členov predsedníctva SOHA, ktoré sa teraz delí, i keď je doba ťažká, by nešli presadiť vôbec. Stále tvrdím a opakujem, že kľúčovým podporovateľom vyžívania prostredníctvom SOHA je ministerstvo školstva. Všetci vieme, že bez podpory ministerstva školstva by to fungovať nemohlo. Napriek tomu si sami vytvárame negatívny imidž voči tomuto nášmu strategickému partnerovi, teda aspoň takto to bolo doposiaľ. Určite sa chcem poďakovať aj všetkým ostatným, ktorí sa pričinili o fungovanie činnosti SOHA, generálnemu sekretárovi pánovi Cagalovi, pracovníčkami na sekretariate, športovým riaditeľom, ale aj všetkým, ktorí sa podielali na každodenných činnostiach, či už pri zabezpečovaní daňového procesu, ako aj pri organizácii pretekov a organizovaní akcií Slovenskej lyžiarskej asociácie. Bez nich by sme to určite nezvládli. A robiť lyžovanie s dvomi, tromi ľuďmi v dnešnej uponáhanej dobe je utopia. Tento to zažil určite vie, o čom hovorím. Skoro všetci hovoríme, že sme lyžiari a ide nám dobro lyžovanie. Tak ukážem, že sme naozaj lyžiari. A záleží nám na Slovenskej lyžiarskej asociácii a ďalšom smerovaní lyžovania na Slovensku.
Nerozprávajme, neosočujme tých, čo majú nejakú víziu, nápady a chcú ísť inou cestou ako doposiaľ. Pokiaľ si niekto myslí niečo iné, o terajšej činnosti Slovenskej žiarskej asociácie. Nech sa páči, dvere má každé otvorené a môže sa ukázať pri vstupy do radov funkcionárov Slovenskej žiarskej asociácie a podiela sa na činnosti. Lyžovanie má náročných členov a aj fanúšikov, preto tí, čo momentálne riadia a vedú SLA, sa snažia približiť svojim predstavám, ako aj predstavám svojich členov a fanúšikov. Viem, že momentálne čas členskej základne to vníma tak, že funkcionári SLA im veľa radosti neurobili, avšak musíme si uvedomiť, že lyžovanie robíme v náročných podmienkach multišportovej organizácie a názorovú jednotu nie je možné jednoducho dosiahnuť. Preto by som sa chcel na záver môjho príhovoru poďakovať práve členom SLA, všetkým členom SLA za ich podporu a chcel by som im vysloviť aj následovný odkaz. Snažíme sa vytvoriť organizáciu, na ktorú budete hrdí. V dnešnej dobe ja som ako prezident to nevnímam. Ruku na srdce. Videli ste všetky televízne šoty v zime? Tak si ich dobre pozrite. A spočínajte mi, koľkokrát ste videli logo Slovenskej lyžiarskej asociácie. Pozrite sa na to. Veľmi dobre. Mne to páči. Našich aktívnych lyžiarov športovo povzbudzujte, buďte im oporou a nezatracujte ich. To je jedno, na aké výkonnostné úrovni sú. Sú to všetko lyžiari. Práve oni sú pokračovaním dlhodobej práce, práce a tradície lyžovania na Slovensku. Nepresadzujme a nepovyšujme osobné záujmy nad rozvoj lyžovania na Slovensku. Všetci to robíme dobrovoľne, preto vás žiadam, aby ste pristúpili aj dnešnej konferencii, na ktorej budeme schvaľovať nové stanovy, ktoré boli vypracované v súlade so zákonom o športe, zodpovedne, aby slovenské lyžovanie začalo písať novú kapitolu, a to kapitolu porozumenia a spolupráce. Ja vám ďakujem za vás. Držím palce lyžovania na Slovensku, aby nabralo nový zdravý kurz. Ďakujem.